Ahojte, prajem vám pekný týždeň. Pre vás máme pripravené dva kasové trháky, súťaž a samozrejme klasiku na záver, takže nás určite sledujte, pretože sa to oplatí. Celý svet čakal na v poradí už 23. pokračovanie filmov o agentovi 007 a práve teraz si v kinách môžete vychutnať akčnú misiu Jamesa Bonda s názvom Skyfall a samozrejme Davidom Craigom v hlavnej úlohe. Country. England. Gun. Shot. Agent. Provocateur. Murder. Employment. Skyfall. Skyfall. Done. Some men are coming to kill us. We're going to kill them first. A teraz rovnako očakávané pokračovanie upírskej ságy Twilight úsvit uzrie svetlo sveta špeciálnej predpremiére v žilinskom Cinemaxe. Kto chce vidieť oba diely úsvitu naraz, má jedinečnú príležitosť. 14. novembra o 21. hodine sa bude premietať prvý diel úsvitu a minútu po polnoci druhý diel. Ak by ste túto predpremiéru premeškali, nesmúďte, premietanie bude pokračovať v ostatné dni. I've had a bad habit of underestimating you. Every obstacle you face, I think you couldn't overcome it. You just did. I didn't expect you to seem so... you? My time as a human was over. But I never felt more alive. I thought we would be safe forever. But forever isn't as long as I'd hoped. I have to report a crime. The Collins, they've done something terrible. Volturi thinks Renesmee is an immortal child. She was born, not bitten. She grows every single day. Poslednou novinkou je český film 7 dní hriechu, natočený podľa skutočných udalostí. Režisér Jiří Chlumský spracoval udalosti z mája 1945, ktoré sa odohrali na Šumpersku. Nemecká žena, ktorá je manželkou českého poľovníka, uteká. Prečo a kto ju prenasleduje, vie iba ona. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Máte nemeckou ženu, žijete v nemeckém státě. Vy sám byste měl být Nemec. Budeš s námi. Lena Magnes. Ten přišla domů. Je to Němka. Myslíš, že je v pořádku? O tom nesmíš pochybovat. Já se bát nemusím. Vy jste mě sem přivezli. Bude šťastná, to vám slibuju. Celou válku se za ní schováváš. A kdyby se tu objevili ti dva, víš, co máš dělat? Koľký v poradí je najnovší film o Jamesovi Bondovi Skyfall, celej histórii filmov o tomto agentovi? Tak takto znie otázka na tento týždeň. Ak nám na ňu správne odpoviete, správnu odpoveď pošlete na mail, ktorý vidíte teraz na svojej obrazovke a k tomu pripíšete kontaktné údaje, máte šancu vyhrať dva lístky do Cinemaxu.
Trocha väzenskej atmosféry vám prinášame vďaka filmu z roku 1967 s názvom Hand Cool Luke, v preklade Frajer Luke. Paul Newman si zahral hlavnú úlohu a podkladom tohto filmu bola knižná predloha od Dona Pearsa. Luke sa dostáva do väzenia, ale postupom času sa stáva vodcom. No a čo nasleduje ďalej, si pozrite sami. Change after a while, Luke. Don't you never stop listening to them clinking. But they're gonna remind you of what I've been saying. Wish you'd stop being so good to me, Captain. Don't you ever talk that way to me. Never! Never! What we've got here is failure to communicate. What we've got here is failure to communicate. What we've got here. What we got here. Failure to communicate. Is a failure to communicate. A na záver už len pripomínam tohto týždňovú súťaž. Nezabudnite nám posielať správne odpovede, lebo máte šancu vyhrať 2 lístky do Cinemaxu. A ja sa s vami lúčim a o týždeň sme tu zase.